48 V. Myslím, že to bolo príliš dlho na 12 V. Bolo to náročné obdobie. Áno, 60 rokov. Mám pre vás otázku. Aké náročné bolo prejsť z 12 na 48? No, je veľmi náročné zmeniť napätie zbernice z 12 na 48, pretože všetky periférne zariadenia, všetko, čo sa k nej pripája, musí byť kompatibilné so 48 V, alebo musíte znížiť napätie na 12 V. Takže existujú stovky vecí, ktoré sú prepojené so zbernicou nízkeho napätia a to je všetko od elektroniky v aute, cez motor, okien, airbagy, režim nastavenia sedadla, všetko je nastavené, svetlomety, všetko je nastavené na 12 V. Takže celý dodávateľský reťazec, celá konštrukčná infraštruktúra je nastavená na 12 V. To je dôvod, prečo to už dlho zostáva na tejto absurdne nízkej hodnote. A myslím si, že sú to ľudia, ktorí majú aspoň základné znalosti z elektrotechniky. Nemusíte toho vedieť veľa, stačí len trochu, aby ste pochopili, že v skutočnosti potrebujete vyššie napätie na zníženie strát spôsobených odporom. Takže zahrievanie v akomkoľvek vodiči je dané vzťahom I na druhu krát R, čiže je to druhá mocnina prúdu. Takže ak sa snažíte dosiahnuť určitý výkon, potom so zvyšovaním napätia môžete znížiť prúd, pretože napätie krát prúd je váš výkon, aby ste ho udržali konštantný, ale zahrievanie je úmerné druhej mocnine prúdu. Takže chcete zvýšiť napätie, aby ste znížili prúd a tým pádom znížili zahrievanie vodiča. A výsledný efekt je, že môžete mať oveľa tenšie vodiče, pretože keď zvýšite napätie, môžete znížiť hrúbku vodiča. Takže v skratke môžete použiť oveľa menej medy a káblový zväzok váži oveľa menej, keď zvýšite napätie. Ale vy ste urobili ešte viac, pretože ste prešli na nový zbernicový systém a viete, v 80. rokoch, keď som ešte pracoval pre Ford, som urobil všetko, čo som mohol, aby som nás presvedčil prejsť na, bol to zbernicový systém, ktorý zlyhal a nepodarilo sa nám to presadiť. A keď to raz zlyhalo, to je koniec. Už sa k tomu nikdy nemôžeme vrátiť. Zlyhalo to, nikdy to nebude fungovať, ale vám sa to podarilo rozbehnúť. A počul som niekoľko rôznych čísel, ale niekde medzi percentom hmotnosti a niečím okolo 70% komunikačných káblov zmizlo 48 V. Koho to zaujíma, je to preč. A toto je ďalšia vec, viete, multiplexovanie, tak sa to kedysi volalo. Ale každopádne multiplexovanie bolo naozaj dobré, ale bolo to príliš pomalé a vám sa podarilo to rozbehnúť a možno by ste mohli vysvetliť, kto s tým prišiel. Kedy ste sa rozhodli, že pôjdete týmto smerom? Bola to súčasť diskusie o 48 V alebo ako to celé vzniklo? No, v skutočnosti sa deje niekoľko vecí naraz. Takže okrem prechodu na 48 V sa tiež presúvame na Ethernet namiesto zbernice CAN. Ethernet totiž umožňuje oveľa vyššiu rýchlosť prenosu dát ako zbernica CAN, ktorá je typickou dátovou zbernicou v autách. Tá, viete, jedným z dôsledkov možnosti mať veľmi širokopásmovú zbernicu je, že nemusíte mať toľko priamych vodičov, pretože nie ste obmedzení rýchlosťou prenosu dát. Ak je teda vaša rýchlosť prenosu dát na vodič nízka, ako je to zvyčajne pri zbernici CAN, musíte mať veľa priamych vodičov. Zatiaľ čo, ak máte veľmi vysokú rýchlosť prenosu dát ako pri Ethernete, môžete sa jednoducho pripojiť k zbernici a nemusíte sa obávať žiadnej latencie, straty paketov alebo straty údajov. Takže potrebujete oveľa menej priamych vodičov. Takže ide o prechod na štvornásobne vyššie napätie, čo znamená tenšie vodiče a zároveň potrebu menšieho počtu vodičov vďaka zbernici s oveľa vyššou rýchlosťou prenosu dát. Úprimne povedané, myslím si, že tieto veci sú celkom zrejmé. Je to jednoducho posun aut do, viete, 21. storočia, pretože Ethernet máme už dlhú dobu. Nič nebránilo automobilovému priemyslu prejsť na vyššie napätie zbernice a systém s oveľa vyššou rýchlosťou prenosu dát ako zbernica CAN, ktorá je veľmi starým protokolom. Mám pocit, že v skutočnosti robíme len zrejmé kroky. Zdajú sa mi veľmi očividné, na rozdiel od nejakého, viete, heureka momentu. Nie je to tak, že by to bol skutočný prelom však, len sa snažíme dostať automobilovú elektroniku do roku 2023. Podobne ako to máte v notebooku alebo v akomkoľvek inom počítači, spolupracoval som s mnohými rôznymi automobilkami. Niektoré z nich boli veľké, niektoré malé, ale urobiť takéto rozhodnutie zvyčajne zahrňa poprvé kopu ľudí s titulom MBA a po druhé právnikov. A ako náhle sa to dostane do hry, bum, je mi jedno, aký inžinier to je. Ak nemáte lídra, ktorý povie, je mi to jedno, jednoducho to urobte, tak to nikam nevedie.
Takáto zjavná myšlienka pre inžiniera je úplne nepochopiteľná pre ľudí, ktorí len počítajú peniaze a v podstate sa vás snažia prinútiť nerobiť nič nové. Myslím si, že ak sa niekto chystá viesť firmu, je dôležité mať dobré znalosti v oblasti, ktorú riadi. Takže ak vediete, povedzme, technologickú spoločnosť, mali by ste byť dobrí v inžinierstve alebo aspoň mať solidné inžinierské znalosti. Viete, nechcete, aby váš produkt bol niečím, čomu v podstate nerozumiete. V aute je veľa technológií, takže si myslím, že je dôležité rozumieť technológii a inžinierstvu, aby ste mohli robiť rozumné rozhodnutia. Myslím si, že aj pri niečom tak triviálnom, ako je napríklad joulejovo teplo, ak by ste sa spýtali, pravdepodobne by nebolo veľa generálnych riaditeľov technologických spoločností, ktorí by vedeli, čo to znamená. Povedal by som, že nikto, okrem vás. Možno je ich pár. Napríklad Jensen Huang z NVIDIA a niekoľko ďalších, viete? Ale na konci dňa by to vedelo len veľmi, veľmi málo ľudí. A aj keby to vedeli, aj tak by to nič nezmenilo, pretože znova a znova budú narážať na tie isté prekážky a v podstate máte riadenie po drôte. Páči sa mi to, áno, riadenie po drôte je úžasné. V skutočnosti som tomu v prezentácii Cybertrucku nevenoval veľa času, pretože bolo ťažké vysvetliť, prečo to bude skvelé, ale keď šoferujete to auto, je to okamžite zrejmé. Riadenie po drôte teda znamená, že volant nie je mechanicky spojený s kolesami. Takto sa vyrábajú všetky moderné prúdové dopravné lietadlá. Riadiaci volant alebo páka v modernom dopravnom lietadle je v podstate len príkazom pre počítač. Takže v prípade Cybertrucku je riadiaci volant príkazom pre počítač. To znamená, že môžeme upraviť citlivosť riadenia. Pokúsim sa to vysvetliť spôsobom, ktorému by rozumelo inžinierské publikum, ale zároveň aj bežní ľudia. Keď hovoríme o premenlivej citlivosti, je to ako keby ste mali zosilňovač a nastavovali ho na nízku alebo vysokú úroveň. Takže môžete zvýšiť citlivosť pohybu riadiaceho volantu podľa toho, akou rýchlosťou idete. Takže ak ste na parkovisku alebo idete nízkou rýchlosťou, malý pohyb riadiaceho volantu spôsobí veľký pohyb kolies. Vďaka tomu môžete urobiť otočku s minimálnym pohybom riadiaceho volantu. Ale keď ste na diaľnici a idete veľmi rýchlo, chcete, aby sa kolesa pohli len o malý kúsok, keď pohnete volantom. Takže v podstate otáča kolesa o správnu hodnotu na základe rýchlosti, ktorou idete a vašich zámerov.